ak to porovnáte tie klasické korčule od týchto dvojradových, tak je to zložitejšie alebo jednoduchšie? Aký je v tom taký základný rozdiel? No je to veľký rozdiel v tom, že je tam inak rozložené to ťažisko. Človek sa musí naučiť ten balans ako keby vybudovať odznova. A je to zradné v tom, že inak sa na tom brzdí, že keď ja som mala aj taký úraz na tom, keď som si myslela, že už mi to ide, tak som sa rozbehla a automaticky som bola zvyknutá brzdiť petou, lenže na tomto, keď človek zabrzdí petou, tak prepadne na chrbát a ja som takto padla na kostrč a nevedela som sa 2 týždne pohnúť, takže to je veľmi nebezpečné. Aj keď ja mám chrániče úplne všade, ale na kostrči som nemala vankúš, neviem, čo si dávajú takto ľudia. Ale to tak treba zažiť aj veľa pádov a veľa skúšať najprv brzdiť. To sa treba naučiť a potom treba rýchlo korčulať a robiť triky.